V Košiciach sa opäť po roku konali majstrovstvá Česka a Slovenska v rybníkovom hokeji. 5členné týmy zároveň bojovali o postup na majstrovstvá sveta v Kanade, kde za posledných 5 rokov získali Česi a Slováci dohromady 6 medailí. V metropole Východu sa zišlo 16 tímov, ktoré odohrali v základných skupinách po 3 zápasy. Objavili sa aj bývalí hráči, profesionálni, ale väčšinou sú to podľa mňa hráči, ktorí hrávali hokej od malička, venovali sa tomu. Potom nejakým spôsobom už teda ďalej nie, ale každým rokom sa mi zdá, že o nejaké to percento tá kvalita sa zvyšuje. Hralo sa vo formáte 4 proti 4 bez brankára a zápasy boli rozdelené na 2 15-minútové polčasy. Je to náročné v tom, že máte na střídání toho jednoho hráče. Jo, že opravdu pokud máte silnější tým a trochu vás chvilku zamotá, tak už jako je strašně těžký se dostat do toho tempa zpátky. Pokud se zatavíte, tak vlastně furt střídá jenom ten jeden. Zas na druhou stranu, je to zajímavější. Treba vedieť, kedy treba spomaliť a to bránenie je trošku úplne odlišné, pretože nie je tam brankár a maličká chybička, hneď je gól. Niekoľko gólov strelil slovenský zástupca s drevenou hokejkou, ktorá je už v dnešnej dobe raritou. Je to rarita, ale ja vychádzam z toho, čo mi hovoril ešte kedysi tréner v doraste, že na drevené ruky, drevená hokejka a potom to ide. Tá hmotnosť tej hokejky je o niečo vyššia, ale ja mám ten pocit, že je ten cit taký trošku lepší. 3 najlepšie týmy československej kvalifikácie majú právo štartu na majstrovstvách sveta priamo v Kanade. Víťazovi navyše organizátori uhradia štartovné, cestovné náklady aj ubytovanie. Bronz a miestenku do Kanady si vybojoval HC Jestřábí. Je to mnohem větší akce, že vyzvat kohokoliv ze zahraničí je ve finále zajímavý, ale je to otázka teďkom v kabině, co si řekneme, co si neřekneme. A v tom mal Tomáš jasno. A něco motivačního, rozhodně jim nebudu říkat, že to zaplatím. Aj vo finále nastúpil slovenský tým proti českému a opäť mali navrch naši susedia. Kopyta Stelče rozhodli v predĺžení. To je něco neuvěřitelného. Sice je to v úvozovkách jenom rybníkový hokej, ale je to parádní. Fakt je to parádní. Dneska to bylo o štěstí. Soupeři super. Parádní taktická bitva si myslím od obou soupeřů. Kopyta Stelče by v Kanade nemali chýbať. Jako jestli nám to zaplatí, tak my určitě jedem. Těšíme se jak svinia. Proto jsme sem jeli. Už po 3. vlastně. Striebro a titul majstra Slovenska v rybníkovom hokeji si vybojovali Humenčania aj so stále aktívnym hokejistom Filipom Vaškom. Super finále, divákom sa to muselo páčiť, vyrovnané do konca, rozhodol jediný gólik, takže škoda, že sme ho nedali my. Bolo tu veľa šikovných mústiev aj hráčov, nebolo to jednoduché. Ak všetko vyjde, tak na majstrovstvách sveta v Kanade bude mať 20. až 23. februára zastúpenie aj Humenné. Víťazov dekoroval ambasádor legendárny Ladislav Nať. Perfektne končulovali zručnosti hokejové, prihrávky, strely a neboli to žiadni amatéri.